Vážení prítomní, príjemný neskorý večer. Nadišiel náš čas, aby sme vám predviedli program, ktorý sme si pre vás my, hviezdy z 8. M, pripravili. Prvá scénka sa zaoberá emóciami, vzťahmi a príbehmi zo života. Pošta pre teba. Prajem vám príjemný dobrý večer. Tak ako každý týždeň sa stretávame v našej pošte pre teba. Vitajte. Staré lásky, dávni priatelia, ľudia, ktorých sme dávno nevideli. To sú témy našich príbehov, ktoré napísal sám život. Aj dnešný program bude plný stretnutí a emócií. Napísali nám mladí ľudia, ktorí niekoho stratili a radi by ho aj našli. Ale viac nám už povedia oni sami. Prosím, privítajme potleskom Maju, Peťu a Kuba. Vítajte, posaďte sa u nás. Takže na úvod prezrate našim divákom, odkiaľ ste k nám prišli. My došli z Mihaľovec. Dali som přiznat se to až na východ ze Slovenska. Myslím, že je to niekde pri Zemplínskej šírave smerom na ukrajinské, maďarské hranice. No hej, tam za Košicami až hej. A tu my vám to nešli. Okoštujte tu v Bratislave, to práva domáca. Ďakujem. Ďakujem vám veľmi pekne, to som od vás nečakala. Takže ste prišli z východu, to je dosť ďaleká cesta. Ako sa vám cestovalo? Tá cesta bola finom fajná, no a došli sme autobusom, poznáte, je to lacnejšie, tá nie? A tu pani profesorka nám vypočítala, aké platy zbudeme, aj preukážky sme sa dali zrobiť. Aj mapu sme sebe nakreslili, že by sme náhodou v tej Bratislave nezabudzili. Hlavne, že ste tu mladí, krásni ľudia, študenti, tak prezraďte našim divákom, kvôli komu ste sem dnes prišli. Neviem, kto začne? Ty by si mohol. Tam my sme došli kvôli nášmu kamarátovi, bo on je náš spolužiak a chodí s nami do školy, ale len jakže hutorí papierovo. Dávno sme ho nevideli. A prečo? On sa niekde presťahoval? To znáte, on jak Boh. O ním už každý čul, ale ho ešte nikda nikto nevidel. A o týždeň už máme tú školu, tak by sme ho chceli pozvať. No ale to je strašné a neskúšali ste sa na neho nejako nakontaktovať? Facebookom, mailom, prípadne rodičov? Tak voláme mu, tak nedvíha. Bulíme uňho, klopeme a neotvíra. Ibo kačmu hledáme. Ale viete, to je pre mňa strašné, pretože ja mám dceru asi vo vašom veku a to, keby sa jej niečo také stalo, ja neviem si to ani len predstaviť. Ale to teta, si z toho nič nerobte. Vy tiež neznáte, čo vaša dcera za vašim chrbtom robí. Dobre, nechajme to. Takže viete čo, ja by som radšej prešla k nášmu Jankovi, on ho určite hľadal a my sa teraz spoločne prídeme pozrieť na to, či ho aj našiel. Tak sa poďme pozrieť. Tak ahoj Katka, sme na východnom Slovensku, prišli sme za Ondrejom. U neho doma sme zvonili, nikto neotváral samozrejme, tak tu ideme vyskúšať na pieskovisku. Tu sa Ráda často hrával, keď bol malý. Je tu jeho kamarát z detstva Juraj. Čau Juraj. Nazdar. Nevieš, kde by sa náhodou mohol nachádzať Ondrej? Ondrej, no to bol môj kamarát z detstva. Naposledy, keď som ho videl, mal asi 4 roky. Rozbil mi ústa a vylemil jednu hojdačku. Odvtedy som ho nevidel. A nevieš, kde by sa mohol nachádzať? No, skúste prejsť nejaké krčmy. OK, tak poď ideme vyskúšať pár krčiem. Tak sme pri jednej z Ondrejových obľúbených krčiem. Bohužiaľ je zatvorená, majú nedostatok alkoholu, tak Ondrej tu asi najskôr nebude, tak musíme sa ísť pozrieť ďalej. Tak Katka, dostal som odporúčania od jeho kamarátov a spolužiakov, že bude v tomto chodníku, tak ideme sa pozrieť dnu, či ho tam náhodou nenájdeme.
Ahoj Janík, no, jak furt? Nie, dneska som tu služobne. Tak, chcel by som sa spýtať, či tu bol Ondrej. Ondrej tu nebol, kedy má tu 10 eur sekeruta, ani sa to neukázalo. Tak, a je ti náhodou, kde by mohol byť? Tak nie si ďalej pozrieť, či tam náhodou nebude. Tak, tu sú jeho kamaráti. Nevidel si náhodou Ondreja? Ja som ho 2 týždne nevidel, aj to nepamätám. A skús v meste. Tak je po krčmách, alebo? No, po krčmách, to je jeho vybrané podniky. Dobre, tak my ideme ďalej, keďže tu... Ale čo, tu sadaj. Nie, ja musím mať... Ale sadni si. Nie, ja musím ísť ďalej, robotu. Sadaj, no tak, čo ideš? Tak, východniari majú silné presvedčovacie metódy a my radšej ideme ďalej. Toto je posledný bar, ktorý by sme mohli Ondreja nájsť. Tak dúfame, že sa nám pošťastí. Viete so mnou? Tak sme pred miestom, kde sa mal nachádzať Ondrej. Ideme to skontrolovať. Ktorý z vás je Ondrej? Šají! Ja Šají! Šají, ja som počal. Tu máš pozvánku, chodíš na gymnázium Ludovita Štúra v Michalovciach? Podľa papierov, áno. Tušíš, to by ťa mohol pozvať kamarát z vojny, alebo... Neviem, myslím, že zaciedli tam sekeru 10 eur z toho, ale neviem takto. Takže prídeš na vysielanie? Mal by som prísť, keď bude čas. Dobre, tak Katka, našiel som ho a dúfame, že Ondrej príde. A už keď som tu dáme po jedný, ne? Ale Takže to bol Ondrej. Spoznávate ho, alebo sa zmenil? Tak kus dlhšie vlasy má, ale črty tváre i hlasu jeho. No tak to je hlavné. A čo si myslíte, príde alebo nie? Ja si myslím, že keď on napenieží, že neprepil, tak určite príde. Ale ako ste spomínali, je to ďaleko až z Michaloviec. Cesta je dosť finančne náročná pre študenta. Tak čo, opýtam sa Janka? No to buďte taká dobrá, popýtajte sa. Janko, Janičko, kdeže si? Tak Janko, ako bol na východe v Michalovciach? Tak, bol som na východe. Východňari sú veľmi pohostinní. Ponúkli mi pravú domácu. Mal som všetky dary prírody. Áno, ale nás by viac zaujímalo, či je tu dnes Ondrej medzi nami. Áno, jasne, prišiel aj medzi nami. Ahoj Ondrej, vítajú nás. Nech sa páči, sadni si. Takže, prezrad nám v skratke, ako sa máš a odkiaľ si prišiel. Prišiel by z Michalovec, mám vše fajne, a to je tak čisto v skratke. Takže v skratke, predpokladám, že študuješ. Ako v škole, darí sa? U škole neznám nejak, bo mi tam dlhší nebol a neznám, nechcelo však tam přežiť. Ale nemôžeš takto hovoriť. Určite tam máš plno skvelých spolužiakov a úžasných profesorov. Ja už väčšinu z nich ani nespoznávam. Dobre, nechajme školu školou. Taký mladý, pekný chalan ako ty. Určite máš priateľku. Leto bolo, nejaké letné lásky. Leto bolo, letné lásky, leto vyšlo a lásky z nich. No a teraz niečo aktuálne? Ide zima, tak. Premýšľal si, kto ťa sem dnes pozval? Ja sa aj dúmal, že to bude kamarát, bo mu dlhuje chce 6 eur a môže on. Ale možno je to len človek, ktorý chce vedieť, ako sa máš. A on chce hlavne z nás ešte má moja peňaženka, no. Dobre, Ondrej, takže ja teraz odídem. Tam na monitore uvidíš človeka alebo ľudí, ktorí ťa sem dnes pozvali a
a verím, že to bude pre teba príjemné prekvapenie. Ahoj Ondrej, pamätáš si nás ešte, my sme tvoji spolužiaci. Tebe si pamätám niekde v piatok na zabave. Tam my sme tu ťa prišli pozrieť, bo už sme ťa dlho nevideli a o týždeň máme tú školu a dlho sme ťa nevideli. Aby sme sa chceli pozvať. A tak. No takže vidím, je to krásne a dojímavé stretnutie. Tak čo, Ondrej, dáme stenu preč? Tá dajme stenu preč. Takže som rada, že sme vám mohli sprostredkovať toto krásne a dojímavé stretnutie. Dúfam, že sa vám Stužková vydarí a budete sa takto stretávať aj naďalej. A my teda ďakujeme. Ďakujeme za tento šťastný príbeh a teraz sa presúďme do bežného života. Aj obyčajný človek môže dokázať nemožné. Presvedčme sa sami. Scénka s rukami.